Dobrý večer všetkým facebookovým priaznivcom Denníka N. Vidíme sa pri pilotnom dieli prednášok Športová veda. Moje meno je Milan Sedliak, som vedec na Univerzite Komenského, konkrétne na fakulte telesnej výchovy a športu. No dnes mi vybrali tému, ktorou sa zaoberám v podstate 21 rokov, odkedy som začal, alebo teda skončil magisterské a začal doktoránske štúdium na no témou je správny čas dňa nad efektívny tréning a stravu. Takže poďme na to, uvidíme, kam nás to dovedie. V pondelok sa mi stala taká vec, že som dal na nemenovanej obrázkovej sieti post, vidíte ho, no a stalo sa niečo, čo sa mi ešte nikdy nestalo a to teda, že vyvolal nejaké reakcie a začali mi chodiť otázky. A Niektoré boli dosť, naozaj také pochybovačné. Môžete si prečítať, jedna kolegyňa, vedkynia z Čiech dokonca mi napísala, že tento príspevok je napsaný tak, že to nutí ľudí neveriť zákonu zachovaní energie a že to, čo píšem fyzikálne, není možné. Konkrétne išlo o to, že teda, ako napísal iný človek, že kalória predsa nevie, či spíte alebo nespíte. A tým pádom... Jak? Ja o čom ja rozprávam, že keď nebudem jesť v noci, že nepriberiem a naopak, keď budem jesť v noci a ja priberiem. A... Takže bolo to veľmi zaujímavé a aj veľmi poučné pre mňa. A najviac sa mi ale páčil tento takáto koniec diskusie, ktorú som mal s jedným človekom, že určite mi by ho potešilo, keby som mu to dovysvetlil, lebo pre tento moment moc tomu vysvetlenie nerozumie a tým pádom ani neverí. Toto by som chcel, aby možno takýto prístup mali naši študenti na, na vysokých školách, lebo niekedy mám pocit, že to tak nie je. No a otázky budete môcť klás inak aj vy pomocou aplikácie alebo na webstrajke Slido, sli do. a link na túto diskusiu by ste mali nájsť dole v popise pod videom. Keby som sa ešte mal vrátiť k tým myškám, že vidíte, že jedna bola tučná, lebo jedla noci, druhá bola chudá, lebo nemohla jesť v noci, teda tej ich noci, čo znamená v podstate cez náš deň, tak na to je naozaj viacej rok prác a mm, nie je to len vtedy, že keď myšky môžu jesť neobmedzenie aj cez deň a v noci, ale to je tak, keď môžu v podstate, alebo keď jedia obrátenie, to znamená, že v tom čase, keď by mali spať, vtedy majú ten fenotyp, že sú obezné. Keď jedia tak, ako by mali, to znamená v tej v čase aktivity, tak vtedy si zachovávajú štíhlosť. Ale nielen štíhlosť, tie obezné myšky nie sú len obezné. Obezita je choroba, tak u myšiek aj u ľudí. A u týchto myšiek sa našli také veci ako steatóza, pečenie, čo znamená stukovatenie, pečenie. To môže skončiť v podstate až tak, že tá pečenie bude musieť byť transplantovaná vo veľmi ťažkých stavoch. Boli tam systémový zápal alebo vysoké hladiny inzulínu v krvi a taká veľmi zaujímavá vec, že mali zmenený čevný mikrobióm. My vieme, že on naozaj je trochu iný od tých ubezných a aj o tých v porovnaní s tými štíhlymi. Lenže jeden z tých komentárov, ktoré som tam mal, je, že dobre, štúdie na myšiach, čo nám to hovorí o ľuďoch. Aj je pravda, že tie myšky sú predsa len trochu iné. Už som povedal, že oni sú aktívne vtedy, keď my spíme, teda v noci normálne. Uh, oni jedia trochu inak, ako jeme my. Štandardne myšky príjmajú skôr v kračom úseku tej aktívnej fázy a potom majú dlhšie obdobie hľadovania. My jeme častejšie v priebehu našej aktívnej fázy. A napríklad pri zaťažení myšky sa viacej spoliehajú na tie energetické zdroje, ktoré majú v krvi, kdežto my ľudia sa spoliehame viac na to, čo máme, v svale. Takže poďme sa pozrieť, či sú nejaké dôkazy pre to, čo som dal do toho postu, aj v štúdiách na ľuďoch. No my sme pár rokov dozadu, ako taký vedľajší uh, produkt jednej našej, našej nášho experimentu publikovali takú vec, že keď dáte ľuďom zjesť uh, len rožok natretý <hým> maslom a lekvárom a je, dáte ho zjesť ráno, tak to má úplne iný vplyv na to, ako sa im zmení hladina inzulínu v krvi. Keď to dáte zjesť teda ráno, tak ten inzulín je vysoký. Keď to dáte zjesť po obede na lačno, tak ten inzulín je nižší. Čiže to už je prvý dôkaz na to, že tá istá porcia jedla, kaloricky to isté jedlo, to isté jedlo s ložením, nemá rovnaký efekt na naše telo. Že je niečo iné. Sú samozrejme o mnoho, o mnoho prepracovanejšie štúdie. Napríklad jeden z autorov, John Howley alebo nedávno zo stúly Paolo Sassone Corzi, publikovali, na tzv. metabolomiku, to znamená, že pomocou takých veľmi špecifických prístrojov sledovali vyše 600 parametrov, jednak zo svalu a aj z krvi. A zároveň mali dve skupinky ľudí, a to takú, že jedni mali vysokotukovú dietu, podobne ako tie myšky, ktoré tam pribrali, to znamená, že 65% energie bolo z tukov, a druhý extrém bol to je také bežnejšie, že mali vysokosacharidovú dietu, kde 65 tej stravy, ktorú dostali v laboratóriu, boli sacharidy. No a čo sa udialo? ten modrý, alebo to, čo je v common poznačné, to, je, to sú tie metabolity a rôzne ukazovatele z krvi, ktoré boli rovnaké, či ráno, alebo večer. No ale potom to označené ako morning, to boli všetky tie, ktoré boli úplne iné v porovnaní s, s tým večerom. A keď si to pozriete, uh, takže tá tuková dieta alebo sachridová, tak veľa, veľa vecí bolo úplne inak. Na tú istú stravu odozva bola odlišná v smysle toho, že či ste to zjedli ráno alebo ste to zjedli večer. Toto samozrejme nedokazuje nejak, že by z toho by sme mali pribrať, keď to je odlišné. Tak pozrieme sa na nejaké iné štúdie. Je ich viac. Uh, ja som pre vás vybral možno takúto nedávnu zaujímavú a z roku 2020 bola z, teda z so Spojených štátov z Bostonu, to je veľmi dobrá skupina vedecká. No a tam sledovali veľký počet ľudí. Pozrite si, v jednej skupine bolo takmer 1700 ľudí a mali, to bola skupina ľudí, ktorí chceli schudnúť. No a teraz ich sledovali nejaké obdobie, niekoľko týždňov a zaujímalo ich, kedy oni časujú svoju stravu. A tie rozdiely medzi nimi boli v podstate malé. Tí, ktorí označili ako skorí jedáci, tak tí mali raňajky tesne pred 8, tí neskorí jedáci mali raňajky niečo po 9. Obed bol takmer totožný. Večera bola, vidíte, rozdiel nejakých 37 minút. Tí neskorí jedáci, títo mali nejak 21,39 v priemere. Čo bolo zaujímavé, podľa čoho to rozdelili, bol vlastne, kedy bol v priebehu dňa dosiahnutý polovičný príjem kalórií. Čiže tí Skorší jedáci, títo tak nejak okolo pol tretej, tí neskorší okolo pol štvrtej. Mierne sa lišili aj spánku. Tí neskorí jedáci išli spať po polnoci, tí skorší jedáci okolo pol dvanástej v priemere spali asi rovnako. Čiže možno trošku zohrával svoju lohu spánok, ale čo zistili, že tí, ktorí príjmali tie kalórie mierne skôr v priebehu dňa, tak boli úspešnejší pri chudnutí. Vidíte, že za týždeň uh, tam bol takmer 100 gramov rozdiel v tom, koľko schudli. Tí neskorší jedáci, tí chudli prostate pomalšie. Čo za tým môže byť? Iná štúdia zistila, že sa veľmi líši tzv. termický efekt jedla. My keď zjeme nejakú potravu, tak na to, aby sme tie kalórie z tej potravy dostali do seba, tak musíme najskôr investovať nejaké kalórie. A tomu sa hovorí termický efekt jedla. Jednak musíte žúť, jednak musíte... Vaše telo musí štiepiť tie živiny, ktoré sú tam, musí ich transportovať do buniek a tak ďalej a tak ďalej. A tomuto, ako keby zvýšeniu energetického výdaja po príjme potravy sa hovorí termický efekt jedla. No a zase zistili, že... Na rovnaké jedlo, keď ho zjete ráno, máte o mnoho vyšší, takmer 44 vyšší ten termický efekt v porovnaní s časom večer o 8. Čiže je veľký 44 rozdiel o 8 ráno a o 8 večer. Ale treba povedať, ten termický efekt jedla v skutočnosti z celého dňa je niekde medzi 5 a 10 záleží. Čiže tu ten rozdiel bol 4 prospech toho, toho raného. Takže toto až taký veľký rozdiel nie, ale z dlhodobého hľadiska môže mať vplyv na to pomalé príberanie zo dňa na deň. My napríklad vieme z iných štúdí, že ráno je, sa nám lepšie oxidujú, teda spalujú tie sacharidy, naopak večer sa nám o niečo lepšie spalujú. Tuky a sacharidy majú svoje minimum schopnosti ako tela ich, ich oxidovať, spalovať. No, možno si niektorí poviete, že Dobre, rozpráva mi tu, o, že ráno je vysoký termický efekt, ale ja ráno napríklad vôbec nie som hladný. A je to normálne? No, je to normálne. My máme denný rytmus v pocite hladu a paradoxne ráno väčšina ľudí má pocit hladu nižší v porovnaní s pocitom hladu večer. A je na to aj vysvetlenie vedecké, ale na obrázku je teraz dieťa a našiel som nedávno takú zaujímavú štúdiu, síce nebola experimentálna, to znamená, nebola to tá vyššia kvalita tej, tej štúdie vedeckej, bola len, že sledovali deti nejaký čas a robili korelačné vzťahové analýzy, či jedno s druhým súvisí. No zistili, že ak dieťa vo veku 4 rokov vynechávalo raňajky, tak malo väčšiu tendenciu mať nadváhu alebo obezitu vo veku 7 rokov. Len informácia pre rodičov, že pozor na to, a takisto z praktického pohľadu, ja neviem, športový živej, deťom naozaj nerobí dobre, keď chodia napríklad na radné tréningy hladný, hladné. A z praxe sme mali taký problém keď v Bistrici u hokejistov, kde sa nejak rodičia dali dokopy a povedali si, že to je asi benefitom na základe nejakých internetových článkov, keď tie deti budú chodiť na váčno, na tréningy ráno a pár detí si potom muselo sadnúť na striedačku, lebo dostali také mierne hypoglykémie. Takže toto nie je cesta, hlavne teda u detí. Na druhej strane sú napríklad plavci, ktorí chodia do bazénu o, 6 ráno, o 7 ráno a tam je častý problém, že nechcú jesť, lebo naozaj nie je to boh vie čo. Si pamätám ešte z vysokej školy, keď sme mali plávanie, naozaj som mal obavu zjesť banán pred plávaním ranným, že či tam po pol hodinke nebudú s nami plávať nejaký žltý ešte, malé kúsky žlté v bazéne. Ale dá sa to pekne naučiť, teraz sme tiež robili s jednou plavkyňou slovenskou a po pár dňoch sa naučila jesť malé porcie a nemá s tým problém. Takže je to trošku aj o tom zvyku. Na druhej strane, keď to dieťa napríklad naozaj odmieta ráno jesť, dobre, skúsim aspoň, nech sa napije vody, skúsim dať napríklad kakao a potom nech má dobrú desiatu. To by bola taká praktická rada ako na tieto deti. A keby som sa vrátil k tomu, že prečo ráno pociťujeme menší hlad v porovnaní s večerom, tak sa zistilo, že za tým je tzv. hormón hladu a tomu sa hovorí grelín. Konkrétne ten aktívny grelín, ktorý naozaj je aktívny. No a na tých obrázkoch vidíte, že či nálačno ráno bolo toho grelínu menej v porovnaní s večerom, to znamená, že pocit hladu je naozaj nižší ráno, máme na to fyziologické vysvetlenie. Ale čo bolo zaujímavé, ten druhý vpravo obrázok, ten postprandial, to znamená po najedení, stále môžete mať po najedení nejaký pocit hladu, no a ten bol zase väčší večer než, než ráno. To znamená, keď sa aj najete večer, tak stále máte tú, tú mlsnotu ešte väčšiu na základe tohto, tohto zistenia. No a tam ste možno videli slovičko nejaký cirkadián a, a, to je ten, tá vec, o ktorej vám chcem dnes vlastne porozprávať, že to, že máme rozdielne pocity hladu a že grelín je nižší ráno a vyšší po večer, nie je náhoda. To je v podstate podstata chronobiológie vedného odboru, ktorý bol dlho, on vznikol niekedy už možno pred druhou svetovou vojnou, v 50. rokoch trošku naberal, ale stále bol taký, nie je moc populárny. Až v roku 2017 sa stal naozaj populárny, keď za objavy v molekulárnych mechanizmoch tzv. cirkadiánnych rytmov, tých molekulárnych mechanizmov, bola udelená Nobelová cena týmto trompánom. No tak ja by som možno sa nejak tak skúsil prebehnúť cez tie molekulárne mechanizmy. Otázka, priatelia, je, že kde začať, Možno by sme mohli začať pri tom transkričnom fraktore klok. Alebo radšej, viete čo, nechajme to tak. Je to naozaj krásna vec, ktorú každá naša bunka v tele má. To znamená, každá naša bunka má svojím spôsobom takéto molekulárne hodiny, ktoré jej týkajú približne v 24-hodinovom rytme. Hovorím približne, lebo nie je to presne 24 hodín a tie hodinky treba nejakým spôsobom vždy doľaďovať. Na no to doľaďovanie sa deje pomocou, primárne pomocou toho svetla. To vidíte, to horné, to light exposure, ktoré nám ide do oka a potom nervovými dráhami takého malého jadra mozgového, ktoré mu sa nazýva suprachiasmatické jadro. V skutočnosti to vyzerá takto, je to v tom červenom krúžku taká naozaj malá, malý útvar v mozgu. No a ten každý deň je ako keby resetovaný tým striedaním svetla a dňa. A toto to, to, to jadro je vlastne tak z, hlavný primárny synchronizátor ostatných buniek v tele. A to sa deje pomocou rôznych chemických signálov, napríklad melatonín alebo kortizol. A vďaka tomu, že sa menia tie hladiny týchto látok v tele, tak naše ostatné bunky, ktoré, sú, ktoré tam tie látky prídu samozrejme krvou, tak vedia asi, aký je čas dňa. Čo sa stane, keď to svetlo vypneme? Keby sme umiestnili človeka do nejakej jaskyne, no trošku sa to Trošku sa to mierne rozsype a v zmysle toho, že tie hodinky nám nebudú bežať v 24-hodinovom rytme, ale u väčšiny ľudí v trošku dlhom, 24 hodina, 15 minút, 20 minút a podobne. Ďalší spôsob, ako tie hodiny porušiť, je napríklad použiť čas alebo teda time machine. Toto je taká známa pre tých, ktorí sú fandovia sci-fi filmov. V realite sa to dá urobiť tak, že budete cestovať lietadlom cez pol Zemegule zo Slovenska napríklad na olympijske hry do Japonska a vtedy zrazu sa vy pomerne rýchlo za pár hodín ocitnete v inom svetelnom režime. To pre naše bunky to je, že sa ocitnú v inom čase. V inom čase dňa. A to je ten jet lag, to je vlastne tá dočasná desynchronizácia, to dočasné rozhodenie tej peknej následnosti týchto procesov v tela. Trvá niekoľko dní, kým sa to celé upraví a kým je človek znovu výkonný. Vy ale vidíte, že nielen svetlo nám dokáže ovplyvňovať naše vnútorné hodiny, je to samozrejme spánok, viete, že keď človek dobre nespí, či už je to práca na zmeny, alebo sú to študenti, ktorí ešte pred-covidových časoch mali často párty, tak to je niečo, čo naozaj nás desynchronizuje, ako sa vraví Tá práca na zmeny, to je napríklad karcinogér 3. stupňa, taký mierny karcinogén, ale predsa len. Napríklad bol vyšší výskyt rakoviny prsníka u zdravotných sestier v Dánsku, ktoré robili dlhodobo nočné zmeny. Ďalšia vec, ktorá to dokáže, je strava. A ďalšia vec je pohyba. O týchto dvoch veciach sme sa teda dnes by, sme sa chceli pobaviť. Čo je krásne na tom cirkadiánnom systéme, keď si pozrieme tento kortizol, tak vidíte, že on začína stúpať, tá hladina kortizolu v krvi, nie keď sa prebudíme a zistíme, že musíme ísť do práce, alebo že zase musíme s deťmi absolvovať online štúdium a samozrejme aj naše online pracovné mítingy. On sa začína zvyšovať už predtým v noci. To znamená, že pointa tohto cirkadiánneho systému je, že nás dopredu pripravuje na to, čo nás asi čaká. Čiže naše telo anticipuje, naše telo očakáva, že budeme vstávať, keď slnko vyjde a už nás pripravuje metabolicky, aby sme mali dostatok substrátov energetických, aby sme, boli, aby sme mali proste pozornosť a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je tá podstata, že my dopredu vieme. No a keď zrazu to nejakým spôsobom znásilníme, že, že ideme spať až o 3. ráno a vstaneme o 11. tak celý tento systém sa pomaličky rozpada. Nie je to také jednoduché. A nie u každého to beží tak, ako to bolo na tom obrázku, že o, neviem, o 6. je tá hladina kortizolu najvyššia. A tu napríklad zistili, že dobre, u tých ľudí, ktorí majú problémy s obezitou a ukladaním toho zlého vnú vnútrobrušného tuku, takže tam do toho vstupuje tzv. chronotyp. Možno ste počuli o tých večerných ľuďoch a tých ranných ľuďoch, o tých ranných škovránkoch, o večerných sovách. No a táto štúdia znova nebola to taká tá ideálna, experimentálna, len dávali do sebou, vedli, ako korelovali veci, teda do súvislosti. Zistili, že večerné typy majú väčší obvod pásu a viac vnútrobrušného tuku. A druhú vec, čo zistili, že častejšie oni končia dietu predčasne. Večerné typy inak naozaj tie, tie extrémne majú problém, oni majú aj viac rôznych kardiovaskulárnych ochorení a podobne, takže toto nie je bohvie čo byť večerný typ. A naozaj, keď sa podrete na nejaké dáta, tak vidíte, že oni sa líšia vo všetkom. Že oni to majú posunuté, proste tie večerné typy. Napríklad rytmus telesnej teploty, tomu rannému, to vrcholí, alebo ten najnižšia telesná teplota je niekedy okolo 5, pol 5 ráno, kdežto ten večerný typ to má niekedy po 6 ráno. A takto to má celé ten večerný typ posunuté, čiže on reálne je naozaj o niečo posunutý. Má problém preto ráno vstať a nemá problém byť preto dlhšie hore. My vieme, že za tým sú niektoré genetické rozdiely, napríklad PER3 je jeden z tých hodinových génov, ako sa im vraví, to sú tie to sú tie, tie základné časti toho cirkadiáneho systému, tých cirkadiánnych hodine v každej bunke. Ak by sa vás zaujímalo, aký ste typ, dá sa to pomerne jednoducho zistiť, môžete ísť na internet, dať si tam napríklad chronotyp.cz, oni robia takú dotazníkov, dotazníkový výskum. Keď to vyplníte, za niekoľko dní vám normálne príde vyhodnotenie a je tam aj o vašom spánku niečo. Takže je to celkom zaujímavé, odporúčam napríklad tento, samozrejme tých dotazníkov je viacej, ale toto je taký, ktorý je napríklad v češtine. Uh, povedal som, že tá štúdia, ktorá hovorila o chronotypoch, nebola, nebola úplne, ideálna, lebo zase dávali len do súvisu vzťahy alebo nejaké dva parametre. Nedávno vyšla fínska štúdia, ktorá 7 rokov sledovala ľudí, ktorí sa snažili schudnúť, mužov, ženy, no a že či to teda bolo úspešné a zistili paradoxne, že to, čo som hovoril na začiatku o tých myškách, že Naozaj nie je dobrý nápad jesť večer a v noci, ak chcete byť chudý. Vtedy tá obezita nabehne ľahšie, ale čo oni zistili, že to bolo nezávisle od toho chronotypu. Takže proste, či ste ranný alebo večerný typ, ak budete jesť v noci, ak túto Homer, ktorý vidíte, spráska nejakých vysoko tučných Nemcov a už sa chystá na Flendersa tak to nie je to ideálne pre obezitu a treba sa tomu vyvarovať. A jedným z riešení by mohlo byť časovo obmedzené jedenie, čo inak sa dá preložiť napríklad ako je veľmi populárny intermittent fasting, teda to prerušované hladovanie. 2-3 tri roky, tri roky dozadu Taliani, Antonio Paoli a spol dali taký článok založený na ešte nie tvrdých dátach, ale takých, že ako by to asi mohlo vyzerať na základe tých zvieracích experimentov a niektorých ľudských. Na čo oni navrhli je, že okay, že keď jete často a v dlhom časovom okne, to znamená od skorého rána až do neskoro večera, to nie je dobré. A to je vlastne také obezitogénne správanie, ktoré vedie k obezite a proste naozaj jedenie v noci, veľa tuku, veľa cukrov a tak ďalej viac ako 6 jedál denne. Naopak, že ak budete jesť len 2-3 jedlá denne, a budete jesť raňajky a posledné jedlo napríklad budete mať o 15. o 16. Čiže budete mať vlastne ten intermittent fasting 8 hodinový, ale posunutý nie z obeda do večera, ale z rána do poobedia, čiže to ako keby posunete v čase skôr, tak to je zárukou toho, alebo malo by byť zárukou toho, že budete štíhli a budete zdraví. Problém trošku v praxi je pre mňa, že toto nie je moc reálne u športovcov, keď napríklad má poobedný tréning, ktorý mu končí o 5.00 a teraz mal by ostať hladný a nezregenerovať napríklad ten glikogent, ktorý on vyčerpal v tréningu alebo v zápase. Takže toto je trošku problematické odporúčanie do praxe. OK pre človeka, ktorý nie je športovec, nie vysoko fyzicky aktívny, možno niečo, čo, čo treba vyskúšať. Každopádne minulý rok vyšla ďalšia štúdia, ktorá sa venovala to podobnej téme. A takisto tiež povedia, že ak budete jesť príliš dlho, to znamená od 8 rána, povedzme, do, do 10 večera, ako vidíte hore, viac ako 14 hodín za deň, že to nie je dobré, že vtedy celý ten cirkadiálny systém je svojím spôsobom, začnú byť tie rytmy menej výrazné a, a začnú tie zdravotné problémy. Naopak, keď to obmedzíte na to okno časové medzi 8 až 10 hodín, tak by to malo byť v poriadku. Mali by sa vám zlepšiť parametre zdravia metabolické, mali by ste schudnúť. Takže tu na goni vidíte od niekedy od 8.30 do nejakej 18.00 posunuli už to okno. Takže my momentálne naozaj nevieme, čo je optimálne okno pre ten intermittent fasting. Kedy by sa malo jesť? Ja by som bol za to, že skúsiť si to posunúť čo najviac k tomu, k tomu rannému času, ten začiatok a čo najviac to oddeli od toho času zaspania. Podľa tých samozrejme možností, ktoré vy máte v bežnom živote. Či ranejkovať alebo neranejkovať, u detí sme si povedali, že áno. U tých dospelých pri chudnutí napríklad je viacero štúdí, ktoré zistili, že je to jedno. A že v konečnom dôsledku samozrejme kalórie sú kalórie a keď ich budete príjmať príliš veľa, tak jednoducho chudnúť sa nebude. Potom už je ten naozaj taký tie, tie detaily, že keď ich príjmate nie príliš veľa, ale mierne nadbytok, že vtedy naozaj asi kalória nie je kalória v zmysle toho, čo sa s ňou stane, keď ju zjete ráno a čo sa s ňou stane, keď ju zjete večer. Naozaj sa môže úplne inak metabolizovať, sacharit sa môže povedzme, viac využiť ako zdroj energie, keď je prijatý do obedu, naopak sa môže viac využiť ako zdroj tuku, keď to tak poviem zjednodušene, keď je prijatý večer. Takže ja, ak by som mal dať na základe tohto nejaké odporúčania k tej prvej časti a to sa, to sa týka tej chronovýživy. Budem na vás taký milosrdný a poviem, že, že dobre, možno nejaká 21. hodina, ak ste fyzicky aktívni, je ten posledný čas, ideálne naozaj 2 hodiny, pred zaspatím, aspoň už nejesť, niektorí máte refluxy, to tiež nie s plným žalúdkom spať, možno ešte lepšie do 20. sa najesť. Čo treba urobiť tú večeru? tá by mala byť menšia než obed. Naozaj obed by mal byť asi kaloricky najbohatšie jedlo, aj, aj objemovo. No a smerom k večeri nielenže nie z menši tú porciu, ale trochu ešte ubrať zo so sacharidov. na úkor tukov. To znamená, že v porovnaní s obedom, sacharidy sú napríklad príloha. Hej, máte, to je tá rýža, zemiaky, povedzme knedle pre niektorých, alebo pečivo. Tak na obed by ste si mohli dovoliť viacej týchto vecí v porovnaní s večerom. Čiže keď si dáte na obed tri kopček rýže, Večeru by som si dal už len 1,5, maximálne 2 kopčeky rýže. Proteíny zatiaľ tieto z tohto hľadiska tak nejak sa podrobne neskúmali, ale asi tak nejako by to mohlo byť. No a kým sa dá naozaj čo najviac kalórií zjesť, povedzme, do tej 15. hodiny v tej prvej časti dňa a to súvisí s tou menšou večerou, menej kalórií zjesť v tej druhej časti dňa, v tom poobede a, a večere. Takže toľko odporúčaní k strave z pohľadu chronobiológie alebo chronovýživy. V druhej časti poďme sa pozrieť na to, čo naozaj už robíme tých 21 rokov, lebo v tej chronovýžive robíme máličko zatiaľ, alebo respektíve nedlho. Ale v tej športovej chronobi- chronobiológii, vidíte, už to ani vysloviť neviem, tak dlho s tým robím. Tam sme dlho a Chcem by som sa poďakovať takto verejne, hlavne teda ľuďom z prietrovedickej fakulty, skupina pána profesora Zemana a Moniky Okuliarovej, s ktorými máme dlhoročné projekty. A dneska vám niektoré výsledky aj ja budem prezentovať. Tu vidíte tenis. No a čo chcem povedať je, že biologické rytmy v výkonnosti nie sú nejaký, že jeden rytmus, že som najsilnejší, najrýchlejší, najpresnejší v nejakom čase dňa. Tento tenis je pekný ukazovateľ napríklad, že to podanie sa líši. Ráno, ráno ste síce presnejší na podaní, ale menej rýchli, kdežto po obede tie podania sú väčšinou rýchlejšie, tam viete vyššiu silu, ale sú menej presné. Toto je taký ukazovateľ, že tie, tie motorické schopnosti sú multifaktoriálne a budú sa líšiť v priebehu dňa. Ja vám teraz ukážem, toto je podcast Športová veda, že jak sa robí športová veda na Slovensku. Toto sme my pri našom jednom z tých prvých chronobiologických experimentov tu v Bratislave na Slovensku. Nie je to dlhé video, ale nezlaknite sa. Je pomerne hlučné, lebo tak sa robí, priatelia, športová veda. Toto je naše laboratórium. Takže poďme na to. Nedlaž do pedálom. Priprav sa, výk. Tak. pa stopky musia byť. To je základ. Toto bol jedna z viacerých sérií takého experimentálneho zaťaženia maximálneho. Ten človek naozaj tlačil celý čas maximálne. To je špeciálny izokinetický lek, ktorý vyvinul ešte náš profesor Hamar. Stále je funkčný, stále ho používame. No a všimnite si, že na tej pravej nohe má ten chudák obväz elasticky. To nie je preto, že by si bol natiahol sval, ale to je preto, že sme mu pred tým zaťažením jednoducho kúsok z toho, pardon, a kúsok z toho svalu zobrali. Teraz, áno, a tzv. princípom svalovej biopsie, no potom odsvičil a zobrali sme mu rovnaký kúsok z druhej nohy, aby sme zistili, čo sa tým cvičením v tom svale deje. A ja vám nejaké dáta z toho ukážem. Takže toto je, alebo aj toto môže byť športová veda. Čo sme zistili napríklad v priebehu sily? Keď by ste chceli zistiť, aký ste silný, nie je dobrý nápad sa ísť otestovať ráno, okolo 7-8, lebo tu to vidíte, dva dní po sebe sme takýchto normálnych ľudí testovali, o 7, o 12, o 17, o 20 a o pol 9 večer, deň 1, deň 2, no a ráno vždy boli slabší o nejaké 4 až 10 záležalo. To znamená, ak ste po obede schopní vytlačiť 100 kg na benchy, povedzte, povedzme ja teda nie, ale niekto možno áno, tak ráno to nebude 100 kg, ráno to bude len nejakých 96 až možno niekoho 90 kg. Takže toto je tam ten ranný výkonnostný deficit. A skúšali sa rôzne veci aj so Španielmi. Ešte pred sme skúšali napríklad kombináciu stimulantov, počúvania metalovej hudby ráno, či vás to vie proste tak nabudiť, alebo poriadného rozohratia. Čiastočne to vie, ale nevie to úplne odstrániť tento ranný výkonnostný deficit. A ten je pri maximálnych silách, pri výbušných silách, čiže pri rôznych takých tých športoch, kde sa uplatňuje rýchlosť a, a maximálna sila. Samozrejme, Tie drôtiky, čo má na sebe, čo vidíte, to sme skúšali, že odkiaľ ten deficit je, či to je z mozgu alebo či to je priamo zo svalu, toto je tzv. EMG, čiže sval pri svojej kontrakcii na povrch vysiela veľmi malý, ale, ale predsa nejaký, nejaký elektrický prúd, napätie, ktoré sa dokáže merať a signál teda takto to vyzerá, že naozaj sa to mení s priebehom mňa, čiže v jednej z tých štúdí sme zistili, že asi aj mozog do toho nejakým spôsobom vplýva, že nedáva toľko toho signálu, tých vzruchov, tak, ako to dáva po obede. Niektoré štúdie potom to nenašli. Je to, je to taký dosť veľká, uh, veľký neporiadok v tom. Každopádne vieme, že tak napríklad ako v tom stravovaní, aj v, tomto, uh, v týchto výkonnostných veciach, tie cirkadiánne rytmy, tie molekulárne hodiny vo svale, ale aj v centre hrajú svoju úlohu. Čiže je to určite podmenené týmito cirkadiánnymi rytmami. Lenže v jednej štúdii sme sa napríklad spýtali, že dobre, tak je, tam nejaký vplyv toho chronotypu, že tí, ktorí sú ranní, tak tí by nemali mať problém s tým, aby boli výkonní ráno. Naopak tí, čo sú večerní, tak by mali mať s tým problém a naopak tí budú veľmi dobrý večer. My aj nejaká iná skupina z Kanady tam našla takéto vzťahy, Lenže v druhej štúdii sme zistili, že keď ten dotazník, alebo ten chronotyp zistujete dotazníkom, tak ono vám to nesedí s tým, čo vy reálne nameriate. Že niekto, kto vyšiel ako, povedzme, večerný typ, zrazu mal veľmi dobrú rannú výkonnosť. Že toto sme publikovali a mm, trochu to momentálne zamiešalo situáciu, že čo s tým ďalej, lebo asi to dotazníkové zistovanie neúplne bude sedieť pre tieto veci, čo sa týkajú športovej výkonnosti. Takže musíme s tým <laughs> niečo ďalej vymyslieť. Um, dobre. Ráno sme slabší, po obede sme silnejší. Otázka je, dá sa s tým niečo urobiť tréningom? Uh, táto ideá bola nejak testovaná a asi aj z nej vychádzal Maťo Todd, keď uh, viete, že pár rokov dozadu boli majstrovstva sveta uh, dlhá a tam naozaj bol ten, kvôli tým teplom, tam sa išlo v noci. Ten pretek na 50 km bol po polnoci. A čo oni sa rozhodli, že pred tým samotným pretekom na tom sústredení trénovali v noci. A vidíte, toto je evidentne nebol denný gen, lebo ten titulok je taký, aký je, že Tóda Cáková sa pripravuje na drsné podmienky a nočné tréningy sú psycho. Um, dobre. Moja otázka, teraz skúsime si odpovedať, malo toto význam? Malo význam sa trápiť niekoľko dní až, až týždňov nočnými tréningami? Máme údaje k svalovej sile. A úplne prvá štúdia, my sme potom urobili druhú štúdiu vôbec, publikovaná, ale prvá štúdia z 2002. Teraz vidíte, že keď zoberiete netrenovaných ľudí, dve skupinky, tak každá skupinka z tých dvoch bude mať nižšiu svalovú silu ráno, osvietmej, a bude mať vyššiu svalovú silu maximálnu večer o 17. Potom ich necháte trénovať, jednu skupinku necháte trénovať ráno o tej 7, druhú skupinku necháte trénovať o 17. Čo sa stane? Obe sa zlepšia rovnako, v zmysle toho, že rovnako zosilnejú. Čiže není problém trénovať ráno, niekoľko týždňov, naberete rovnakú silu, tak ako aj tí, ktorí trénujú po obede. Čo je problém? Že tí, čo trénujú ráno, stále budú slabší, pardon, tí, čo trénujú po obede, stále budú slabší ráno, Kdežto tí, ktorí trénovali ráno, budú rovnako silní aj ráno, aj po obede. To znamená, dokážu odstrániť tým pravidelným ranným tréningom ten výkonnostný deficit. To sa zistilo pre rôzne iné typy výkonu, či to je len výskok z miesta do výšky, alebo opakované výskoky, alebo na bicykli jete maximálne 30 sekúnd. Toto tam vždy platí, takže takáto adaptácia prebieha. My sme potom ale skledovali ten priebeh toho, lebo toto bolo robené na, na začiatku a potom po, povedzme, po troch mesiacoch. No a my sme mali tréningovú štúdiu, ktorá trvala 12 týždňov. No a na konci boli obe skupiny silnejšie, nejakých 15-16 dokázali zlepšiť svoju maximálnu silu na lekprese. Ale čo sa udialo? tá hrubá horná čiara, to je poobedná skupina, a tak nejako by to malo normálne bežať. Vy keď začnete v posilke trénovať, tak tie prvé týždne vám to ide super. A není to preto, že by vám nejak narastli svaly zásadne, ale váš nervový systém sa naučí robiť ten pohyb. Čiže vy sa vlastne zdokonalíte nervovo v tom pohybe, tá koordinácia, a preto tá sila zo začiatku ide veľmi rýchlo hore. Potom sa to tak začne spomalovať, ale stále to ide hore. No a to sa udialo klasicky v povednej skupine. V rannej skupine, pozrite sa, tri týždne tí ľudia, tí muži, chlapci, ktorí tam chodili ráno o 7, tak bojovali so sebou. A potom až po troch týždňoch to začalo ísť hore a za nejakých tých 12 týždňov oni dobehli. Oni dobehli tú pôbednú skupinu. Ale tie prvé tri týždne to bolo trápenie. Čiže z tohto je také praktické odporúčanie pre všetkých, všetkých ktorí robíte kondičných trénerov, alebo ste sa rozhodli krátkodobo niečo robiť s maximálnou silou nerobte to ráno, ak máte na to menej ako 3 týždne. To znamená, idete s futbalistami na sústredenie, máte, ste tam 4 týždne, tak je naozaj hlúposť robiť tieto veci, ak chcete rozvíjať silu maximálnu alebo výbušnú v ranných hodinách. Nebude to fungovať, budú sa vám trápiť zbytočne. Ak na to máte celý rok, nech sa páči. Len to musíte dodržať, že naozaj budete chodiť do tej posilky pravidelne ráno, aby to telo si na to zvyklo. Takže toto je prvá taká praktická rada z týchto našich telocvikárských chronobiologických štúdí. Poďme do sfálové hypertrofie. Dobre, dobre, je to, je to fotomontáž. Takto to vyzerá, keď nemáte čas a necháte fotomontáž robiť svojho 12-ročného syna. Neverte nikomu, robte si v veci sami. Čo chcem povedať, svalová hypertrofia nie je len o tom byť kulturista a mať veľké svaly. Hypertrofia znamená, že napríklad u seniora sa tá malá svalová hmota, ktorú on má, o niečo zvýši. A to je potom benefitom, pre ňo to je zdravotným benefitom. Lebo my vieme, že napríklad nižšia svalová sila a hmota znamená, že jednoducho je tam vyššie riziko skoršieho úmrtia. Naopak, keď má väčšiu silu a svalovú hmotu, tak má väčšiu šancu, že sa dožije dlhšieho veku. Môže sa vám stať, že ochoriete na nejaký nádor a budete musieť užívať nejaké typy chemoterapie a vtedy sa zistilo, že ak máte viac svalové hmoty, lepšie znášate tú chemoterapiu a máte aj väčšiu šancu, že to celé prežijete. Že prežijete tie cykly a nedostanete tzv. kakexiu, tak skoro a že sa z toho... je tam väčšia šanca prežitia. Takisto, keď máte viacej svalovej hmoty, nemusíte mať problémy potom s tými metabolickými, diabetom druhého typu a podobne. Takže svalová hmota je dobrá. Otázka je tá nadmerná svalová, či to nie je niečo podobné ako obezita, len z iného tkaniva. Či naozaj, je, naozaj byť, je veľmi zdravé byť veľmi veľký, čo sa týka svalu, asi ani nie. Ale mať primerané svaly je podľa mňa veľmi zdravé. Na tie svaly sa dá pozerať všelijako. My sme sa pozerali napríklad tak makroskopicky. Asi ste boli už na MRI vyšetrení, tak ten obrázok vľavo, to čierne, to je prierez stehna. Na MRI, priečný prierez, tam v strede takéto čierno-biele je kosť, no a tie, to také šedé okolo je sval. Krásne vidíte napríklad dole, človek bol obrátený na bruchu, takže vidíte ten štvorhlavý sval stehna, jak sú tam tie rôzne časti toho svalu. No a to biele okolo, to je tuk. Ten druhý obrázok, tie také špagetky zelené a čierne, tak to sú bunky svalové, keď urobíte tú biopsiu a viete takto krásne vidieť, viete ich rozlišiť na tie rýchle, ktoré majú hlavne šprintery a na tie pomely, ktoré majú hlavne vytrvalci. Toto je obrázok človeka, ktorého ste videli. Takže on bol, on behal 300, viete, že má viacej tých rýchlych svalových vlákien. No a takto sa to dá skúmať, viete tam sledovať potom, koľko tam má rôznych vecí, ako sú satelitné bunky, aké veľké sú tie bunky, čiže viete sledovať tie zmeny, o koľko sa zväčší takým tréningom. No to sme robili aj my. A zistili sme, že toto sú napríklad tie svalové vlákna, že ak trénujete do troch mesiacov, to znamená, že zoberiete človeka, ktorý nie je začnete s ním robiť svalovú hypertrofii, to znamená povedzme taký kulturistický tréning, tak či je to tá ranná skupina, tá prvá ten morning group alebo poobedná skupina, ten, ten afternoon group, tak tie prirastky, tie zväčšenia tých buniek sú výrazné a sú ale rovnaké. Nie je tam zásadný rozdiel. V priemere 21, okolo 20%. Ten kontrol to boli tí, čo netrenovali, tam vidíte, že netrenuješ, nič sa neudeje. A, vidíte tak trošku to sú tie individuálni ľudia, tie šedé čiary, že v tej pôbednej skupine bol len jeden, ktorý sa nedokázal zlepšiť. Sú aj takí, naozaj, ktorí trénujú a nič z toho. Kdežto v tej ránej skupine toho bolo viacej, aj bolo takých viacej, ktorí nemali až také odozvy. Otázka potom je, že či to je, že sme im náhodne vybrali takých, ktorí mali tieto možno nižšiu adaptačnú schopnosť, alebo ten ranný tréning je problémový, čo vám ukážem za chvíľočku, že aj to by mohlo byť jedným vysvetlením. Pre niekoho, teda, že je problémom. Pre niekoho, nevidíte, boli tam ľudia, ktorí sa veľmi zlepšili aj ráno. Potom sme si ale povedali, že čo keby sme s nimi trénovali dlhšie, lebo 3, mesiace, možno málo, skúsme 24 týždňov. Teraz sa nie, to bola naša taká druhá štúdia. V podstate sme zatiaľ boli ako jediná skupina my a, a Fini dokopy, ktorí toto sledujú. A nezláknite sa, sú tu také štyri stĺpce, no ale tie prvé dva, šedý a čierny, bez tých šrafovaní, to, je, to sú tie ranné skupiny. To vedľa sú pôbedné. Ešte to tam bolo rozdelené, či najskôr trénovali vytrvalosť tej hodine alebo, alebo, silu. To si Fini vymysleli, takýto komplikovaný dizajn. Vidíte, aj Fini vedia niekedy niečo skomplikovať. No ale v tie prvé tri týždne v podstate Nebol až taký zásadný rozdiel okrem tej skupiny, ktorá trénovala najskôr vytrvalosť a potom silu. Ale rozdiel bol v tých druhých 12 týždňoch, kde ja v prvých 12 nebol rozdiel, a v tých druhých 12 týždňoch tam už sa to začalo jasne ukazovať, že tá po, obe poobedné skupiny, to je jedno, čo trénovali prvé v tej hodine, tak nabrali viacej svalovej hmoty než tie rané tréningové. Čiže keď sa to zrátalo, tak tam boli významné zmeny. Z tohto sme teda usúdili, že praktické odporúčanie. Ak chcete rozvíjať svalovú hmotu, z krátkodobého hľadiska nie je problém robiť to hoci kedy, ale možno z dlhodobého hľadiska nie je ten ranný tréning úplne pre každého. Verím tomu, že budú ľudia, ktorým to nebude robiť problémy, ale môžu byť ľudia, pre ktorých to bude jednoducho menej efektívne. To sa môže týkať napríklad seniorov, ktorí sú menej citliví na veľa vecí, od živín až po, až po tréningový podnec. Takže v, napríklad u seniorov by som takéto tréningy zamerané na, na rozvoj sily a svalovej hmoty možno netlačil do ranných hodín. Je tam zároveň aj vyššie riziko kardiovaskulárnych problémov, lebo vieme, že ráno alebo skoro ráno je vyšší krvný tlak. Takže s tým treba tiež obatrieť napríklad u seniorov. Nás ale zaujímali aj tie mechanizmy, tie, tie molekulárne veci, preto sme brali aj tie biopsie. A toto vidíte, je veľmi zjednodušený model, jak bunka vie, že keď cvičí, keď sa naťahuje, že má robiť tie nové bielkoviny, že má rást, že má spustiť tú proteosyntézu. Je tam viacej rôznych tzv. kinás, to sú tie P38R a tak ďalej, P70. No napríklad, keď vám ukážem tu P70, ktorá je dvo dôležitá, tak toto bolo tá prvá biopsia, ten chlapec ešte predtým, než si sadol na ten leg tak sme mu zobrali kúsok svalu, bol oddychnutý, bol najedený. A vidíte, že tá poobedná skupina, uh, pardon, už, už vám zle hovorím, toto už bolo porovnanie pred aj po tom zaťažení. Čiže tá zmena toho stĺpca je, okolko sa zvýšila tzv. fosforilácia, to znamená, okolko viacej tá informácia bola proanabolická, alebo aby viacej bolo tých bielkovín. Malo by to tam byť, keď si zacvičíte jednoducho, malo by to byť viacej fosforilované, tento e, fosfo P70 E6. No aj tak tak bolo. U ten kontrolnej vidíte aj u ten poobednej. U tej rannej, tam to síce bolo ako keby vysoké, ale vidíte, že tam boli obrovské rozdiely, tá smerodajná odchylka je obrovská. Niekto to nemal, niekto to mal dole, niekto to mal obrovsky hore. Čiže ráno to bolo úplne rozhodené. Čo sa stalo po tých 12. týždňoch tréningu, keď sme to znovu urobili takéto zaťaženie. A kontrolná skupina, viac menej tak, ako bola, to sú tí zelení. U tých ranných sa tá odozva zmenšila. Čiže po tom zaťažení už ako keby menej toho signálu išlo. A to je normálne. To je to, že nedá sa trénovať do nekonečna a telo bude stále rovnako citlivé. Počas sa svojím spôsobom otupie na rovnaký stimul. A toto bol rovnaký stimul, ako bol preda po zaťaži teda preda po tréningu. Takže to, čo sa udialo v tej pôbrednej skupine normálne, to, to zvýšenie fosforilácie bolo malé. V tej hranej vidíte, že napriek tomu, že trénovali rovnaké objemy, tak stále to tam bolo signifikantne zvýšené. A toto značí, že tá hypertrofia sa dá svojím spôsobom dosiahnuť ráno aj večer, ale že tam budú asi rozdielne mechanizmy. A pre niekoho ten systém, ako to beží ráno, nemusí byť taký ideálny. A Dva roky, tri roky dozadu, Donny Kamera napísal taký prehľadový článok. Samozrejme, viac menej vychádzal aj z našich štúdí, lebo tých hypertrofických asi na svete nie je viac, ako, ako sme robili my. Bohužiaľ, treba povedať, lebo bolo by dobre, keby tieto zistenia robila niekto iný a potvrdil alebo vyvrátil, tak sa robí veda. No a on urobil takýto zložitý graválek, kde jasne na základe rôznych aj iných štúdií, aj prierezových, keď dal dokopy tie hormonálne vplyvy a molekulárne vplyvy a vplyvy tých hodinových génov, tak vidíte, že tam je tá prvá činka a pritom taký menší sval, no a poobedná činka a taký väčší sval, čím chce povedať, že naozaj asi tá ranná ranný čas nie je anabolicky úplne ideálny, kdežto ten poobedný čas by mal byť lepší. Ja hovorím, k tejto hypertrofii vychádza len z našich štúdí, ktorých je naozaj pár a málo a je to nedostatočné. Treba to skúmať ďalej. Takže momentálne, ako vravím, treba si to vyskúšať, keď vám ranné tróningy nerobia problém. Robte to ráno, keď rastiete, super. Ale so seniormi, alebo keď máte s tým, že sa naozaj trápite a už aj po mesiaci je to fú trápenie, nechajte to tak, robte to na obede, robte to po obede. Pozor, vyvarujte sa tomu, čo asi na čo doplatil možno čiastočne aj Maťo tot, Vyvarujte sa tým nočným tréningom, tak ako by sme nemali jesť v noci, lebo to nie je zdravé, tak by sme ani nemali trénovať večer a v noci, lebo to tiež nie je to, čo naše telo, ako je stávané. My sme denné tvory a mali by sme byť aktívni cez deň. Na toto ale nie sú štúdie verím, že aj tomuto sa raz dostaneme aj v našich výskumoch, že budeme sledovať napríklad na väčších počtoch ľuďoch, tých, ktorí trénujú v noci, či majú, nejaké, či majú vôbec benefity zdravotné z toho cvičenia, keď to napríklad chodia o polnoci do posilovne, alebo aj takí sú, alebo o desiatej v noci. Tam už potom ten spánok určite nie je ideálny a podľa mňa sa to potom cykli z dlhodobého hľadiska. No, ja budem končiť a Chcel by som len povedať, že my pokračujeme v týchto chronobiologických výskumoch ďalej. Máme napríklad teraz taký projekt s Rakúskom v rámci Interregu, programu Interreg financovaný a to je Centrum aktívneho starnutia. Je tam aj tá vedecká časť. A práve tam sledujeme napríklad teraz taký, takú ideu, že ako sú na tom ľudia, ktorí celý život vytrvalostne trénujú. V porovnaní s tými, ktorí sú pasívni. To znamená, keď máte seniora, ktorý je naozaj vytrvalý, zabeha pol maratóny, maratóny taký sú, a máte seniora, ktorý nerobil celý život nič, či napríklad ten jeho cirkadiálny systém, či tie jeho rytmy sú lepšie, či tá pohybová aktivita mu pomáha zachovať si to zdravie a tým pádom aj pekné rytmy. Zároveň máme aj skupinku mladých. Podarilo sa nám naozaj nahajrovať top 10 slovenských vytrvalcov, okrem toho najlepšieho maratónca, možno že aj jeho počase nahajerujeme. Takže podľa mňa to bude veľmi zaujímavá štúdia a možno zase nám pomôže trošku objasniť ten vzťah tých cirkadiánnych rytmov. A chceme tam aj sledovať túto vytrvalosť, napríklad, že či tá ich nadmerná záťaž nespôsobuje o vysokom veku nejaké problémy, či majú väčšie riziko osteoporózy, osteopenie. Takže je tam veľa toho neznámeho ale veda je nekonečná, ako sa vraví, treba ju robiť ďalej. No, ja vám veľmi pekne ďakujem. Tá, to, čo sme sa dnes bavili, naozaj je to len pár skláčiek toho púcle, ale kľudne, ak chcete ma kontaktovať, občas idem aj na tieto siete, takže ma nájdete pod takýmito hashtagmi a, a menami. A, Môžete si aj môžete pozrieť podcasty, ktoré robíme s olympickým výborom, čo chuti zdraviu, už tam máme od, lebo lekári tam chodia, alebo aj športovci, Tomáš Tatár tam bol hosťom. ako sa stravujeme, Venahél napríklad. No a najbližšou témou by napríklad malo byť CBD, či to teda vôbec má nejaký benefit pre zdravie alebo nemá. Takže z mojej strany to je všetko. Ja si myslím, že ak to vôbec niekto pozeral, tak teraz je ten čas na... Slido, tak sa idem na to pozrieť, bol som inštruovaný, ako sa to robí. Už to tu vidím, mali by ste to vidieť aj vy za chvíľočku. Verím, že to vidíte. Tak skúsme teda ísť o toho prvého horného, ktorý tam vidím, aký je môj názor na prerušovanú hladovku Intermittent Fasting aj teraz skočilo, čo hovoríte na prerušovaný pôz napríklad nie je 4 hodiny, nie je 20 hodín a 4 hodiny jesť. Ja som ho už to tak naznačil v tejto prednáške, že zdá sa to byť zaujímavá cesta, ako byť, ako svojím spôsobom posilniť celý ten cirkadiálny systém. Čo nám ostáva nezodpovedané, že kedy mať to okno, keď sa je. To 4-hodinové okno mi príde krátke, lebo vprátať napríklad všetky kalórie do hodinového okna pre niekoho, kto má reflux, je kontraproduktívne, lebo bude mať veľké problémy potom so žalúdkom, môže mať ten reflux sa mu zhorší. U zdravého, OK. Ja by som to naozaj dával do toho 8-hodinového okna, hlavne tí, čo ste fyzicky aktívni, aby sa tam dalo aj trénovať. Ale momentálne nevravím, že to je zázrak, ale ten potenciál sa tam javí byť. A jeden z dôvodov, prečo to funguje veľmi dobre, je jednoducho, keď väčšina ľudí, keď obmedzí čas jedenia, tak obmedzí aj kalórie. Čiže zase tam je za tým tá jednoduchá fyzika. Keď to teda ešte napasujeme na tú chronobiológiu, že to posunie do nejakého ideálneho času, ktoré čo sa skúma, tak prečo nie? Treba si to vyskúšať. A pomôže mi DNA test aj pri správnom načasovaní tréningu? Momentálne neviem o tom, že by takýto test existoval. DNA testing podľa mňa v blízkej budúcnosti bude mať potenciál. Viem, že sa to už robí aj teraz, ale podľa mňa zatiaľ sú to, nechcem povedať, že vyhodené peniaze, ale dá sa to zistiť, že či máte napríklad talentované dieťa aj o mnoho jednoduchšie. Ale nechcem hovoriť, že to, je, že to nemá význam. Tie veci idú naozaj rapidne dopredu a možno opäť o 10 rokov bude dokonca aj taká kombinácia, že s hodinovými génmi a podobne. Len momentálne to je strašne zložité, lebo tých génov je veľa. Keď do toho ešte prináte tie hodinové gény, tak je z toho Takže nie, nevieme, nevieme podľa mňa. Aha. Kedy si, poriadne zatrénu, kedy si poriadne zatrénuje so svojím synovcom Dalibor Sedli, ak sa ma pýta, to je môj synovec, tak ho pozdravujem, dálko čau. Mám, má pre mňa nové triky, no teším sa, takže pozdravujem. Som rád, že pozerá aj synovec v Poprade. Aké je ideálne jedlo pre hobby športovca na raňajky, obed a večeru? ideme si umiesť príklad na konkrétne jedlá vďaka. A toto je dobrá otázka, ale verím tomu, že tu napríklad ešte bude aj iný odborník na výživu v tomto onom. Lebo to, toto nebolo celkom témou, a treba to rozdeliť samozrejme na predzáťažové a pozaťažové. A podľa mňa dajú sa nájsť aj, aj moje veci, kde sme sa tomu bavili, napríklad s tým Tomášom Tatarom v tom podcaste, takže skúste si to tam pozrieť, aby sme išli do týchto chronobiologických vecí. Ja sa ospravedlňujem, že teda nebudem odpovedať na túto otázku. ako by ste riešili stravovanie pri nočných zmenách? Nie z 12 hodín, ak je pracovná doba od, 9, od, 19 do 7. Čakal som túto otázku, ale dúfal som, že nepríde. Nočné zmeny sú, ako som povedal, problematické. A je teraz veľa štúdí, ktoré sa robia. A hlavne sa teda skúma, čo by malo byť v tom jedle. Určite sa odporúča jesť. A to, že by sa nemalo jesť, zatiaľ sa nezdá byť ten lepší, tá lepšia varianta. Lebo potom sú tam vyššie rizika hypoglykémy a možno aj pracovných úrazov. Len neviem vám teraz jednoznačne povedať, lebo tá veda je v tom zatiaľ nejednoznačná, že aké by malo mať zloženie. Či by malo mať viac tukov, menej sacharidov, alebo naopak. Toto sa skúma, možno o rok, o dva bude nejaký post, ktorý sa bude tomuto venovať, ale držím palce vy, čo robíte na nočné zmeny, aby ste to zvládali. Matejovi Totovi, ktorý sa pripravoval na jeden nočný petek, by ste neodporúčali nočný tréning, ale čo akí ultramaratonci, ktorí behajú bežne v noci? Ja si myslím, že aj ultramaratonci, ktorí behajú v noci, nevravím, že nikdy to nemajú trénovať, ale to behanie v noci, my vieme, že po tých ultramaratoch to telo je naozaj svojím spôsobom devastované. Keby ste merali, ja neviem, vyvrhový objem srdca, tak je nižší. To srdce je naozaj extrémne unavené. A pýtam sa, na čo zbytočne mnohokrát robiť takýto extrémnu záťaž, tie nočné tréningy. Nevravím, že raz za čas si to nevyskúšať, povedzme raz za mesiac, ale podľa mňa je lepšie Čím viac mať normálneho režimu, to znamená dobre sa v noci vyspať a dobre si cez deň zatrenovať. A to by asi bola moja odpoveď, že tiež by som neodporúčal nejaké prehnané pravidelné nočné tréningy ani pre ultra maratóncov, napriek tomu, že naozaj behajú aj v noci. Lebo to sa dá celkom vyriešiť tým, že proste bežíte a to telo je nutené bežať, máte tam adrenalín, noradrenalín, takže ono, ono s tým bude bojovať aj tak. Nakoľko môžem obmedziť sacharidy na večer, aby som negatívne neovplynil produkciu serotonínu? Mm. Veľmi záľudná otázka. Áno, tie v sacharidy, to nie je len o serotoníne, ale záleží, čo chcete dosiahnuť. Ja aj tým, ktorí naozaj chcú chudnúť, vravím, že večer by som mali mať nejaké sacharidy, aj z dôvodu možno toho serotonínu, alebo aj toho vplyvu na centrálny nervový systém. A koľko... Viete čo, no keď to tak, toto naozaj budem teraz akože odhadom, že také tie porcie dávame my športovcom, aspoň aby to bolo nejakých um, 1 gram sacharidov, no, alebo minimálne toho pol gramu na kilogram telesnej hmotnosti. Ideálne možno 1 gram, čiže uh, pol, pardon, uh, pol, pol gramu by malo byť, by byť že je to úplne v pohode. To znamená, že keď máte 100-kilového chlapa, tak tých 50 gramov sacharidov, by malo byť dostatok, ak samozrejme záleží, koľko toho zjedol, ale toto, toto v podstate neviem, lebo teraz som naozaj len vychádzal z praxe. Môžu mať nočné tréningy benefit napríklad na budovanie psychickej odolnosti? Určite áno, ale kolega z Fínska práve sledoval fínskych rekrútov, teda tých, ktorí tam majú povinnú vojenskú službu. A tam robia s nimi takéto veci, no akurát, že po, týchto, po to mesiaci toho príjmača, kde to oni majú, tak bola vysoká chorobnosť, vysoké zranenia, znižená výkonnosť. Takže ono, psychickú odolnosť vybudujete, ale znižíte tú fyzickú odolnosť. Takže pozor na, na časté nočné tréningy. A pre mňa to je možno dobre niečo raz fakt, že výnimočne si skúsiť, ale nevidím fyziologický dôvod, prečo by sme to mali robiť. Trošku od témy, ale k téme potravy, čo si myslíte o smúti, škodia nám a čo si myslíte o tom, že si ráno urobím smúty a vypijem ho až po obede v práci. Smúti, toto som nepovedal ja, ale pani doktorka Penesová z Akadémie vied Slovenskej. A ja s ňou súhlasím, lebo z praxi to tak robíme, že smúty sú skôr veci, keď sa bavíme napríklad, že tam dáte nejaký tvaroch, že tam je nejaká bielkovina, ktoré používame na priberanie. Lebo smutý to je niečo, čo naozaj celú tú vlákninu a všetko rozmixujete na drobno a potom sa to veľmi dobre vstrebáva. Takže smutí raz do dňa OK. A hlavne, ak je vašim cieľom, že ste športovec a potrebujete udržať svalovú hmotu alebo udržať hmotu, alebo dokonca pribrať, tak smuty je často tá cesta. A ak chcete chudnúť, tak treba to zvážiť a hlavne určite to netreba, aby to bolo pravidelné viackrát do dňa, lebo potom prichádzate o benefity tej, tej vlákniny, a tá mikroflóra tiež na to trpí, alebo mikrobióm. Takže asi takto s tými smutičkami. Ako môžeme minimalizovať negatívne účinky prerušeného cirkadiánneho rytmu, keď sme povinní pracovať na zmeny zdravotníci? ako vravím, ďakujeme zdravotníkom. Ja vždy, keď si spomeniem, že som uvažovala nad medicínou, tak ma oleje pod, lebo si predstavím tie nočné zmeny. A napríklad na tých urgentných prímoch To minimalizovanie je veľmi ťažké, lebo to by sme sa museli detálnejšie pobaviť, ako tie zmeny idú často po sebe. A, a ešte raz vrajím, že napríklad to jedenie počas tých nočných zmien neviem vám dať jednoznačnú odpoveď. Ako by to malo prebiehať? Na, naozaj, neviem, by som si vymýšľal pomaly, pri tých sacharidoch, ktoré koľko máme zjesť na večeru. Nejaké treba zjesť na večeru. A určite sa veda časom dopracuje, ako minimalizovať efekty tých night shiftov, lebo je to teraz veľká téma v chronobiológii. Má význam test na určenie priepustnosti bunkovej membrány na omega-3, omega-6? Uh, neviem. Neviem. Ja si myslím, že neviem z čoho sa robiť, či len z krvi, ale to sú... Ak sa bavíme o omega-3, teraz ešte ďalšia otázka. Či je to potrebné? Často sa to odporúča športovcom. Čo je problém? Ja vždy vravím že výživové doplnky, tá kvalita. A poznám štúdiu zo Škandinávie, kde polovica tých výživových doplnkov omega-3, aj škandinávske, keď sa robili priamo v Škandinávii, nemali to deklarované množstvo omega-3. Takže toto je problém, že môže to byť benefitom, na druhej strane otázka je kvalita toho, lebo to je výživový doplnok, málo kedy to je lieková forma, čo je už lepšie kontrolované. Ďalšia otázka, je to aj meno, vidíte to takto, prečítame, Pavol Gora, neviem, či to je nejaký horal, alebo až z, zo severnej polskej hranice. Aký máte názor na vegetariánsku, respektíve vegánsku stravu pre športovcov? Aby som nezdržoval, tak podrobná odpoveď je v dvoch asi, alebo troch článkoch, aj na denníku N, jedna kolega Viktor Bielik, docent, tam písal. A tiež nedávno, asi pred dva mesiaci, bol taký článok uh, game, o filme Game Changers, a tam sme sa k tomu vyjadrovali s kolegom Danielom Weissom, ktorý je jednak aj zbehlý vo výžive, ale zároveň je to bežec a je to vegán. A aj on sa zhodol na tom, že tá vegánska a vegetariánska dieta nie je zásadným benefitom pre zdravie, ak jete vyváženú stravu, ktorá obsahuje síce aj, aj napríklad ča, raz za čas meso, ale má dostatočné množstvo rastlinnej stravy. Čiže vy, my všetci potrebujeme rastlinnú stravu pre a to, aby sme boli zdraví. Výhodou pre športovcov je, keď majú nejaké živočišné bielkoviny, lebo naozaj vtedy je to ľahšie. Čo sa viacne tie štúdie zhodujú, že B12 je opakovane často problémom, to je asi taká jediná vec, ktorá je často problémom u vegánov. Ale často aj u tých, ktorí jedia zlé, spracované výrobky a jedia meso. Môj názor od Anonima na mlieko a mliečne krauské výrobky, či zahlieňujú a, nie sú potrebné alebo sú potrebné pre prísun vápnika. Nezahlieňujú, tak ako si to ľudia predstavujú. Každopádne ja mlieko sladké, normálne mlieko dospelému neodporúčam, ak to vyslovene nepije dlhodobo, nič mu to nerobí ale nejaké tie syry, po prípade fermentované veci, kvasené, ako sú mysle mlieka, tak raz za čas prečo nie. A hlavne tie syry, možno také, že aj z typu, ako je ricota alebo nízkotučné, ako je mozzarella, tak bežne používame v športovej výžive ako dobrý zdroj bielkovín a zároveň aj vápnika. Nemusíte to samozrejme preháňať, ak je tam alergia na mliečnú bielkovinu alebo intolerancia na laktózu, tak potom to tam nemá čo robiť a toto bude nejaký človek z fitness a kulturistiky, ako pri rysovaní, tzv. šredingu, dosiahnuť jedálničkom a tréningom čo najmenší úbytok svalovej hmoty a koľko kardiotréningu vtedy zaradiť k silovému. na to sú práce, ktoré ukazujú, že to sa robí tak, že dočasne, počas toho šredingu, navýšite príjem bielkovín a malo by to byť niekde od 2 až 2,5 gramu na kilogram vašej netukovej hmotnosti. Keď sa bavíme o tej netukovej, že ste štíhli pomerne, tak môžete to rátať aj na normálnu hmotnosť. A to je, tým zabraníte rapidnému obytku. Keď ten príjem bielkovým bude nižší, bude pod 1,5 gramu na kilogram, tak to už naozaj vtedy pôjde dole aj svalová hmota veľmi výrazne. Takže toto je stravou, zvýšiť dočasne, opakujem, dočasne príjem bielkovín, ale netreba ísť na nejaké 3-4 gramy, to je zbytočné, lebo vtedy zase nebudete mať pocit hladu, budete ísť menej, ale okolo 2,5 gramu pri tých štíhlejších môžeme rátať na telesnú hmotnosť, pri tých uh, netakých nie treba rátať, urobte si nejaké zloženie telesného tela a na tú odrátať tú hmotnosť toho tuku. No a kardio, vtedy by som tam... Uh, to kardio je trošku, spúšťa iné veci, tie molekulárne, ktoré sme si ukazovali. Možno skôr ísť do nejakých intermitentných tréningov, že robí nejaké šprinty na bicykli a pomále a Zase šprinty, nech to trvá 10 minút, nech vám to zvýši pokojový metabolizmus, aby ste tak redukovali. Ale nejaké dlhé veci by som vtedy moc nerobil, lebo to ešte svojím spôsobom redukuje svalovú hmotu u niektorých ľudí. Dobre je už 9 hodín, ale zatiaľ ma odtiaľ to nikto nevyháňa, tak poďme ešte, máme tu tri otázky, ktoré ja vidím. Každý teraz jedáva medvedí cesnak, aj my, a ja dokonca sa priznám verejne, že to bereme z chránenej oblasti, Pečňanský les. Aj správa hovoria, že je veľmi zdravý. Máme k nemu vôbec nejaké štúdie, niečo, čo nám potvrdí, že je fakt zdravý. To, toto som sa spýtal v poslednom podcaste, čo som spomínal jednej výživovej nutričnej terapeutky a obaja sme sa zhodli, že nepoznáme tie štúdie k cesnaku, medvediemu, takže nevie vám na to odpovedať. Ale minimálne je dobrý a keďže je čerstvý, tak budú tam niektoré aj minerály, ale aj vitamíny, ktoré nám primeranom množstve budú benefitom. Ale že či to je nejaký zázrak, či to je super potravina, tak to som si istý, že nie. Lebo ja si myslím, že neexistujú super potraviny. Lebo Niekto povie, že nejaký oriešok je superpotravina. No, ale keď ten človek má na neho alergiu, tak to je skôr smrť pre toho človeka, a nie superpotravina. Superpotravinov je vyvážená stráva v dobrom čase dňa. Čo je podľa vás lepšie z hľadiska dlhodobého zdravia? Vytrvalostný alebo silový tréning? To chceme zistiť napríklad to na našom novom štúdiu, že či tí vytrvalci sú naozaj takí zdraví. Ja si myslím, že je to kombinácia. My Dokonca naše štúdie, ktoré robíme na fakulte, tak robíme ako kombinované tréningy. Napríklad s Parkinsonikmi, to je s pani docentkou Ukropcovou a doktorom Ukropcom z Akadémie vied. Parkinsonici, Alzheimerici dokonca sa teraz pripravovali také návody pre ministerstvo zdravotníctva ako prevencia pre tieto diagnózy alebo aj liečba podporná v zmysle pohybu. No a vychádza jednoznačne, že ten kombinovaný tréning aj pre, aj pre, seniora, aj pre takýchto pacientov je ideálny z dlhodobého zdravia. Keď sme pri tom vytrvalostnom, vám len poviem, že tam často sa stáva, že ultramaratónci napríklad, alebo maratónci, hobici, že môžu dokonca počas toho behu sa zistilo mať niekoľko malých mozgových príhod. To srdce naozaj aj po maratóne už u niekoho je, je vyslovene unavené, je tá kontrakcia sa tam mení. Čiže ono, tieto extrémne veci nie sú dobré. sú dobre. Takisto ani extrémne veci v posilke, ako nejaký trikrát do týždňa ťažké crossfitové tréningy, že naozaj idete veľké objemy, veľké hmotnosti a malé opakovania. To je proste humplovanie si tela. Ale primeraná kombinácia, ideál. Vplyv utužovania na utužovania. Asi nemyslíte sociálne utužovanie, ale otužovanie na zmenu telesnej hmotnosti, aktivácia hnedého tuku. Ja som tu povedal meno doktora Ukropca, tak pokiaľ viem, on bol v Spojených štátoch a tam riešili, že či vieme napríklad telesný tuk, ak si dobre pamätám, navodiť tak, že deti budú v triedách podchladené, že tam budú púšťať klimatizáciu. Moc to nefungovalo na chudnutie. Tí ľudia, ako vím, ho vedia si, vedia si namnožiť, zvýšiť ten objem toho hnedého tuku, ktorý vlastne je preto hnedý, lebo má veľa mitochondrií v sebe a v vzniká energia. Ale hnedý tuk má takú schopnosť tie mitochondrie, že nepriemeniajú tie kalórie na, na, tú chemickú energiu, ale na teplo. A preto vás vlastne, to je adaptácia aj tých eskimákov, keď im je zima, takže si aj znútra vedia doslova vyrobiť teplo pomocou toho hneného tuku. Ale zatiaľ sa zdá, že keď sa na tie eskimáko pozriete, oni sú chránený teda aj znútra tým hnedým tukom, ale aj zvonku majú ten biely tuk. Takže, um, otužovanie je dobrá vec, ale môže byť, keď to robíte príliš často a hneď po tréningoch, kontraproduktívna napríklad k rastu svalu. To je podobné, že keď užívate ibuprofen po tréningu, aby ste nemali svalovicu, zistilo sa, že to brzdí všetky tie molekulárne veci, ktoré som ukazoval. No a chlad pôsobí veľmi podobnou cestou ako ten ibuprofen, čiže... Keď sa po každom tréningu budete ladovať a dotužovať, podľa mňa je to kontraproduktívne. Raz za čas, raz do týždňa, dvakrát do týždňa, myslím si, že OK. Znova, to není žiadny super postup, ktorý nám zachráni život. Má význam, vzhľadom na CD procesy, ladiť tréningy na daný deň a čas štartu pretekov? Ďakujem. Neviem, čo je CD proces, ale ladenie tréningu na daný čas a štart pretekov má význam, hlavne v takých disciplínach, ktoré sú, že trvajú krátko, že proste ste šprinter, tak je dobré, keď máte, viete, viete že máte finále večer, tak je dobré nejakých nejaké tých pár týždňov trénovať v blízkom čase, nerobiť to úplne, že ráno. Ak to je maratón, mm, OK, ale zase viete, že málo ktoré družstvo, napríklad futbalové, tie veľké, oni netrenujú, Barcelona netrenuje v časoch tých zápasov. Oni trenujú tak, aby dokázali ten tréning mať efektívny. Čiže dá sa hrať aj tak. Stráca endomorf menej svalovej hmoty pri kardiotréningu ako iný somatotyp? Veľmi dobrá otázka, na ktorú neviem odpovedať. Znova je to tak, že my vieme, že sú ľudia, ktorí veľmi rýchlo naberajú svalovú hmotu, na začiatku sa nemusia javiť ako endomorf, takže nemajú veľa, ale začnú trénovať a veľmi rýchlo naberajú. A to sú tí, tí rýchli adaptátory na ten tréning. A u nich je pravdepodobné, že budú aj pomážeť strácať svalovú hmotu. A aj z praxe to viete, že niekto proste dlhšie netrenuje a stále vyzerá dobre. Niekto prestane trénovať a veľmi rýchlo ide dole. Takže myslím si, že to môže súvisieť, ale neviem, či to bude súvisieť práve s tým, s tým či som endomorf alebo ektomorf, ale ako nejaký súvis tam asi bude. Milan píše mi anonym. Ako zlepšiť výkon, zrýchliť pri rýchlom walkingu 7 km za hodinu a pritom aj spalovať tuky betka. To bude podľa mňa betka, naša známa, B. Um, zaskočila si ma betka, ak si to ty, ono, ten výkon sa zlepšuje tak, že treba z času na čas schodiť niektoré úseky rýchlejšie, čiže ide sa na to cez tú vyššiu rýchlosť, samozrejme, nedeš tak dlho. No a to spalovanie tukov je... to sa proste deje a, a sú na to rôzne postupy, buď môžeš robiť dlho alebo, alebo menej a dôležité je mať ešte aj takú tú netreningovú aktivitu v priebehu dňa, že nesedieť dlho, ale snaží sa čo najviac chodiť ľahko alebo hore schodmi. Aj toto všetko je vlastne spalovanie kalórií, no a samozrejme potom do toho tá strava. Takže to, to, chudnutie to je taká téma veľmi zložitá. Možno keď sa stretneme niekedy, tak, tak sa na to môžeme pobaviť bližšie. Ako veľmi, ďalšia otázka, ako veľmi efektívne sú výživové toponky typu whey protein či BCA, kofeín a pot a sú potrebné pre ľudí, ktorí nie sú vrcholoví športovci? Um takto. Sú ľudia, ktorí nie sú vrcholoví športovci a trénujú neskutočné objemy. Vtedy by som povedal, že napríklad proteín, a to je jedno, či to je srvátkový ten whey, alebo môže byť nejaký vegánsky, má svoj význam, lebo často sa stane, že oni nestihajú prijať dostatočné množstvo kalórií. A hlavne u vytrvalcov, a to je jeden z tých našich nových zámerov, máme na to doktoranda Martina Čupku, tiež je vyživový poradca, ktorý práve chce sledovať tzv. syndróm relatívnej energetickej deficiencie u týchto vytrvalcov. To znamená, že oni jednoducho dlhodobo dávajú viacej kalórií, ako príjmajú. A to môže byť, u sa to volá ženská triada, že tam potom vynecháva menstruačný cyklus, je tam osteoporóza. U mužov tam môže byť hypogonalizmus, to znamená znižený testosterón. A toto práve chceme sledovať u tých našich vytrvalcov, či to náhodou nemajú a keď majú, koľko toho je. A takže tam by to malo mať význam výživových doplnkom ešte krátko. Keď si pozriete stránku antidoping.sk, tam sme robili, hlavne teda oni, ja som im trošku pomohol s tým, uh, taký, takú klasifikáciu výživových doplnkov. Ačková, ktorá je vedecky overená a ktoré sú proste aj v praxi overené, tam je ich pár, patrí tam napríklad kofeín a ten proteín. Len ja poviem, že kofeín nie je pre každého, lebo niektorí ľudia to nevedia rýchlo metabolizovať a viac im to škodí ako pomáha, hlavne po obede. Napríklad, keď si dáte kofeín po obede, tak vám to oddiali nás tu melatonín, ktorý je hormón spánku a tým pádom si zase narušujete cirkadiálne rytmy, keď to mám premostiť. Preto by som kofeín odporúčal ok, do obedu, alebo iné stimulanty, ale už nie k večeru. Na večerné tréningy to je proste smrť, ako sa hovorí. Takže tam si to pozrite na tom antidoping, tú klasifikáciu B. Ja by som hobíkom neodporúčal ne, ne, ne užívať, tam patrí napríklad tie BCA. Tie sú podľa mňa zbytočné, lebo máte ich aj v tej srvátke dostatočné množstvo alebo v iných proteínoch. A toto je asi taká rýchla odpoveď, aj keď nebola rýchla. Ďalšia otázka nikto zatiaľ nechodí, ani vrátnik, tak idem ďalej. Odporúčili by ste 3 polhodinové vytrvalostné tréningy týždenne alebo skôr 1 hodinový. Záleží od tempa, samozrejme, ale ja by som bol radšej za... Ak, ak, to, ak ideme o, o zdravie sa teraz, bavíme sa o zdraví, tak radšej by som odporúčil 3 polhodinové. Ak sa bavíme, že chcete odbehnúť maratón, tak raz za čas treba dať aj ten dvojhodinový, ale v štandardne vo väčšine prípadov by som šiel, že radšej častejšie a v menších objemoch, ako raz za čas a vo veľkých objemoch. Taký je jednoduchý, logický, sedliacký prístup. Koľkokrát v týždni je najlepšie začleniť rýchlostný tréning, šprinty? Ja som bol šprinter, no šprinter nedá sa to nazvať sprinter, lebo nešiel som pod 1 sekúnd. A ja som nezvládal viac ako dva také veľmi intenzívne. Čiže aj teraz to, keď si idem urobiť nejaké akcelerácie, štarty s, mojimi deťmi, a dokonca s mojou pani, tak ja osobne, keď to dám dvakrát do týždňa, tak sa z toho spamätám, takže vždy mám potom, cítim, že to je také trošku ponatiahované a, a Takže ak ste nejaký hobík, asi podľa mňa boha to stačí dvakrát do týždňa. Raz je udržiavačka, dvakrát už je rozvíjacie. Takže tak. No, teraz ma niekto nachytal, a prichytil pri tom, čo som povedal. Nesiedie dlho. Čo to znamená, pán Sedliak? Koľko minút? Hodina je pridlho pre sedenie? Áno, hodina je pridlho. Sú na to aj múdrejší ľudia než ja, ale štandardne aspoň každú pol hodinu by som sa ale postaviť, že ja už teraz sedím hodinu 18 minút a to je zle. Už som mal byť dvakrát postavený a urobiť aspoň nejaké isi povodu, ísť pozrieť kolegov, ktorí tam nie sú vo vedľajších kanceláriách. Takže takto. Aspoň raz za pol hodinu prerušiť a to vám aj zlepší prietok krvi v dolných končatinách. Proste zmeníte tú postúru a je to určite dobre. podarilo sa mi promotu sa pýta človek, neviem, či sa to bude denníku len páčiť, ale dobrý večer, môžete ešte raz povedať názov vašich podcastov. Je to názov taký trošku zvláštny, že čo chutí zdraviu, čo chutí zdraviu a je to z podcasty Slovenského olimpijského športového výboru so Stanom Benčato. A ďalšia otázka, ako človek, čo dlhodobo vypadol zo športu, kde mám podľa vás ako veď sa najlepšie začať keď chcem aspoň trochu zlepšiť formu. Najťažšie je vždy začať. Súhlasím, že najťažšie je vždy začať. Um, ja by som začínal tak štandardne, to máte ako potom COVID, že sa odporúča, začnite na 50%. To znamená, že keď to má byť posilňovne, a viete, že ste dávali, povedzme, 100 kg v benči, tak dajte si tam tú 50 a poďte. Poďte, ja neviem takže nie je úplne domŕtva a uvidíte, čo to spraví. Určite budete mať svalovicu tak či tak. A veľmi postupne treba pridávať. Kdy, keď už to zvládate a viete, že ste zotavení, podobne je to pri tých behoch. Ak ste boli šprinter, určite neodporúčam obuci 3-3 z na teraz to tam nastiť. <kým> Začnite dlhšími behmi, pomaly akcelerácie. Čiže kľudne, keď to aj na začiatku nebude v úplnej intenzite, že to bude na 90% v zmysle tých rýchlostí behu, toho, čo ste boli čo ste považovali za je to úplne normálne. Čiže určite nezačínajte tam, kde ste skončili, lebo nervový systém si pamätá, jak to má ísť, ale ten sval už nebude taký pružný, ani ten, tá šlacha nebude taká pevná. To je proste cesta k zranením. Pavol M. sa pýta. Je dobre trénovať na lačno? Myslím aj intenzívnejší tréning. 50 km plus na bicykli 3 v tretej zóne. To sú asi tie cyklistické zóny, v ktorých ja nie som teda dobrý. Um, je to jeden z prístupov, ako si zlepšiť schopnosť uh, využívania lipidov. Ak ten tréning nie je moc intenzívny a zvládate to, môže byť, ale už keď sú tie tréningy, ako keď sú určite cez dve hodiny, tak tam treba popri tom piť, hlavne na tom bicykli, lebo tam môže ísť do hypoglykémie. Ale Ale um, ono čo, čo si myslím, že veda zatiaľ je v tom, že to nie je zásadný benefit tréning na lačno ani ráno. Že u niekoho to môže byť, u niekoho to nemusí byť, treba si to vyskúšať, ale keď tam naozaj chcete robiť dlhší a intenzívnejší tréning, že vyššie rýchlosti, tak to by som na lačno nerobil. Aspoň niečo malé by som tam zjedol. Uh, viete mi, ahoj, ahoj, viete mi povedať, za akú dobu mi klesne tep pri behu? Behám už rok a tep 165-170 sa nemení. Uh, aha, čiže ide o nejakú adaptáciu vek 23 rokov. Je možné, prvá vec, že, že beháte rýchlejšie. A tým pádom vlastne vy ste zvýšili intenzitu, a tým, ale a te, tep sa nemení. To je jedno z vysvetlení. Takže to som teraz hypoteticky možno viete, že nebeháte rýchlej, že, že ak odbehnete, potom je to trošku zvláštne, lebo mali by ste sa vo veku 23 rokov zlepšiť. Keď, ak beháte rovnakú dráhu za rovnaký čas, tak ten tep by mal byť nižší. Aspoň o nejakých 5-10 pulzov určite. Um, ale moje logické vyšetrenie, vyšetrenie, vysvetlenie je, že ste lepší a beháte to rýchlejšie, preto ten puls je, je rovnaký, lebo musí to kryť pri vyššej rýchlosti. Dobrý večer, je vhodné nealkoholické pivo po športe? Ďakujem. Mm. To, že je nealkoholické, je určite dobré. Ak to vyslovene potrebujete, nie je to každý večer, tak OK. V tom pive sú látky rastlinného charakteru, však chmel je príbuzná rastlina, napríklad konope, takže majú nejaké sedatívne účinky. Ak vám to nespôsobuje to, že dáte si pivo a potom si musíte takto ešte aj borovičku, ktorá neviem, že by bola nealkoholická, tak raz za čas asi to nebude problém. Aký máte názor na podávanie proteínu 13-ročnej športovky, ktorá má každý deň tréningy, nekonzumuje vôbec mlieko alebo ani meso, občas síry vajíčka? Dobre by bolo spraviť diagnostiku výživových, teda tých príjmu, tých bielkovín a tak ďalej, vápnika. Potom by som bol múdrejší, ale všeobecne či 13, či 14 rokov. Proteín nie je zásadný problém, ak je to kvalitný proteín, lebo keď si pozriete jogurt, keď si pozriete niektorý chlieb, zloženie, ja viem, že nikto to skoro nečíta, ale často tam nájdete, že srvátka dodané. Proste tie veci sa používajú, napríklad srvátka sa bežne používa na zvýšenie biologickej hodnoty potravy niektorých. Takže je to prírodzená vec, je to výživový doplnok, ale je to len produkt pri výrobe mlieka. A zásadne by to nemalo uškodiť, ak teda je to napríklad vegánsky proteín, ktorý je už zase nie srvátka, ale um, keďže asi má problémy s, s mliekom, tak prečo nie? A dokonca, viem, že nie, že viem, ale um, my sme to v ťažších tréningoch, keď mali na, na Slovanie na akadémii futbalisti, tak tiež sme im dávali kvalitný srvátkový proteín chalanom, ktorí mali 15 a 17 rokov na podporu regenerácie, lebo nie každý hneď príde domov, nie každý sa naje. Neboli to veľké dávky, nejakých 20 gramov sme im dávali a zatiaľ všetci žijú a niektorí sú už aj v reprezentácii. Dobrý deň. 14-roční aktívny športovci sa zajedú do kategórie detí alebo dospelých. Čo sa týka stravy a tréningu. Veľmi záleží, či ten 14-ročný v akom štádiu je puberty. Niektorí už môžu pomaly ísť do tej kategórie tých dospelých, niektorí sú v kategórii detí. Ono tam v zmysle toho, čo majú jesť, nie je veľký rozdiel v tej strave. Tá, je viac menej podobná, len sú menšie gramáže, ale skôr je to o tých tréneroch, aby oni chápali ten rozdiel, lebo dieťa, napríklad 10-12 ročné, nemá takú schopnosť robiť napríklad tie crossfitové tréningy, tie opakované šprinty. Oni majú menej glikogénu v svale. A preto nie je pre nich problém jesť sacharidy, aj to musia, alebo ho majú menej. Už keď je cestu pubertu, môže mať 15 rokov a zrazu môže byť úplne v pohode v tých intervalových veciach. Ale z pohľadu stravy tam nevidím až taký rozdiel, že čom by sa mal nejak stravovať inak. Proste tá vyvážená strava v dobrom čase by je, je ceca a totožná u toho Tomáša Tatara alebo nejakého desaťročného hokejstu. Samozrejme, líši sa, líši sa objemom a to je asi tak všetko. Prosím vás, hovoríte, nejesť príliš neskoro. Dlhodobo však svetoví kulturisti pred spánkom jedli tvaroch a ako je to s bielkovinou na spánok. Kulturisti, svetoví, poviem to nahlas, kulturistika je stále šport, kde je najviac dopingových prehreškov v zmysle anabolických steroidov. Vy, keď ste na anabolických steroidoch, vy ste niekto iný, tam viete stolerovať o mnoho vyššie dávky bielkovín a ich zabudovať. Samozrejme, že pri niektorých športovcov aj my používame ešte tie pomalé proteíny, napríklad kazeína, Na je kazeinový, kazeinová bielkovina alebo sír kazeinového typu. A naozaj je to, na večeru sa to dáva, aby sa to uvoľňovalo pomaly. Lebo keď vypijete srvátku, to ide veľmi rýchlo do vás, do krvi. Z, tých, z toho to ide pomalšie. Takže prečo nie, ale nedával by som to napríklad tesne pred spánkom, vy keď to dáte, povedzme, o tej 8. ešte nejaký tvároch, keď si zjete o pol 9. ako druhú malú večeru, tak to pôjde ešte niekoľko hodín aj počas toho spánku do vás a, a bude to robiť tú regeneráciu. Ah, a toto nejdem na to odpovedať, prepačte, lebo uh, v akom veku by ste pri športoch začali s ťahačom? Ja verím, že tu budú športoví veci, ktorí vám na toto budú vedieť opakovať, lebo ja som síce bol... Sprinter, aj som chodil na fotovešku, ale už sa naozaj nepovažujem za trénera. A, takže nie, pretože by som... Prepačte, ale naozaj už nie som v tom odborník. Koľkokrát do týždňa by ste zakomponovali do tréningu plánu 400 kára posilku? Na to sú povolanejší ľudia. A, ja osobne si myslím, dovolím si teda povedať, že že v rámci udržania aspoň raz do týždňa by to tam malo byť, v rámci rozvoja 2-3 krát záleží koľko. si som bol na prednáške Frankyho Frederiksa, čo bol svetový dvojstovkár a oni mali pravidelne posilku 3-4 krát do týždňa, v prípravnom potom 2 krát do týždňa. Takže tá posilka je súčasťou prípravy týchto šprinterov určite, ale sú na to povolanejší ľudia profesor Láco napríklad a tak ďalej, ktorí určite budú vedieť na to lepšie odpovedať. A možno aj tu budú v, tomto, v týchto prednáškach. Čo odporúčate dať si na raňajky pred výjazdom na bicykli? Povedzme, že dĺžka časovo je do 3 hodín. Hm? Asi, no, asi, by som šiel do, do, nejakej zmiešanej... Mali by tam byť nejaké sacharidy, čiže možno poviem, poviem taký príklad, čo keď sme chodili s kolegom, čo bol fínsky kajakár, ale robil maratóny kajakárske. Fínsky, pardon, maďarský, len sme boli bývali vo Fínsku. Bela Pavelka, veľmi príjemný človek. A keď sme s ním šli na nejaké turistické výlety, tak oni mali, títo Maďari mali zvyku jesť kašu rýžovú s mliekom uvariť a trošku masla. Čiže bolo tam veľa sacharidov a boli tam nejaké tuky a boli tam nejaké bielkoviny. Čiže taká kombinácia, taká rižová kaša varená alebo ryža varená v mlieku, taká mliečna ryža, toto bolo to, čo sme vždy do seba dávali, aby, aby nám to vydržalo. Niekedy do toho išli samozrejme vajci, ale to boli nižšie intenzity, keď sme šli na bežkách, ale pri tých vyšších sme napríklad jedli túto rýžové mlieko, teda rýžu, varenú mlieku a, a maslo, aby tam boli tuky. A fungovalo to, ja som na to citlivý. Keď som si dal vločky, tak už o, dvo, o dvoch hodinách som nevedel o sebe, ale na tomto mi to fungovalo celkom dobre. Možno toto. Či taká nejaká kombinácia aj sacharidov, aj trošku ľahkostráviteľného tuku a ľahkostráviteľných bielkovín. Ako, respektíve kde sa môžem viac dozvedieť o mojom črevnom mikrobiome? Skúste kontaktovať docenta Viktora Bielika. Myslím, že má e-mail viktor.bielik SK. A on robí výskum aj s kolegami z prírodovedeckej a z akadémie vied na túto tému. Takže určite vám on bude povedať viacej. Akú konkrétnu vysokú školu odbor by ste odporučili, keby ste chceli skúmať športovú vedu? A my na fakulte telesnej výchovy a športu robíme športovú vedu, takže nech sa páši. A na Slovensku sú ešte aj ďalšie fakulty, respektíve, respektíve katedry, ktoré robia podobné... Podobné štúdium, je to Nitra, je to Banská Bystrica, je to Prešov. Čo je, tá športová veda sa ale začína robiť viac menej na doktoránskom štúdiu. Čiže najskôr treba absolvovať normálne štúdium, magisterské, bakalárske. A ideálna kombinácia, ideálna na toto podľa mňa je štúdium telesnej výchovy a biológie na priadovedskej fakulte, lebo to vám pomôže že budete mať aj nejakú takú naozaj tie, tie, uh, tie, tie podklady k tomu biologickému. Ale nie je to nevyhnutné. Ja mám teraz šikovných doktorandov, napríklad, už som spomínal Martina Čupku, Michal Králik bol môj doktorand a teraz nedávno bol rozhovor na denníku N s Viktorom Bielikom, ktorý, uh, pardon, s Viktorom Olivom, ktorý teraz dokončuje jeho prácu o onkologických pacientoch a tréningu a chemoterapii. A to nie sú vyštudovaní biológovia, ale dokázali sa počas toho doktoránskeho vzdelať. Takže asi takto. Môže mať dlhodobá suplementácia kreatívne negatívne účinky, napríklad celý rok bez pauzy. Posledné odporúčania sú také, že dá sa ísť aj bez pauzy, len neužívajte vysoké dávky, ako napríklad tých 20 a viac gramov. Skôr sa dneska používa podľa hmotnosti, ale niekde medzi 5 a 12 grammi a to podľa tých nových odporúčaní môžete ísť aj dlhodobo. Martin sa pýta, aký je názor na domáce rastlinné mlieka, mandlové, tekvicové, makové, ktoré sú následne krátko uvarané napríklad s vločkami. No ak je to... Neviem, či, prečo je v úvozovkách domáce, lebo tie z obchodu to sú viac menej také sladené vody, ale OK, môže to byť náhrada za normálne mlieko. Ale keď si to robíte doma, keď to nejete pravidelne trikrát do tak nevidím dôvod, prečo by to mal byť problém. otázka z opačného pohľadu, keby, kedy by sme mali zaradiť prvé jedlo, okamžite po prebudení, alebo je dobré nechať sa telo trošku sa zobudiť. Ja som za to nechať sa zobudiť. A môj návod je taký, že vstanem, hneď relatívne sa napijem vlažnej vody, tak déci, alebo viac by mi to nerobilo dobre. Väčšinou naozaj sa mi podarí zacvičiť si nejaký pozdrav slnku a niečo z tibetianov, nejakých 10-15 minút, potom sa urobiť si hygienu a po tých 20 minútach sa jednoducho už zobudený a zjem potom nejakú kašu, čo mi moja pani dobrá urobí, či rýžovú alebo krupicovú alebo vočky a desiaté je potom lepšie a obed je zase väčší. Takže asi takýto postup nepotrebujem ani kávu. No, bol tu už pán vrátník, takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste zotrvali až do pol desiatej. A dúfam, že teraz nedete večerať. Ja sa priznám, že idem, lebo som sa nestihol predtým, takže poruším všetko, čo som teraz tú hodinu a pol rozprával. A teší ja sa na vás v denníku UN pri ďalšom pokračovaní. Dúfam, že to bude mať pokračovanie týchto prednášok športová veda. Takže všetko dobré vám prajem, dobrú noc a aj dobrú chuť.